Bam! Čaute! Tu je Gogo a vítajte pri hashtagu číslo 10, dámy a páni. To je posledný diel hashtagu, ktorý budem môcť ukazovať na rukách. Ste sa nachúku zlakli, že? Nie! Hashtag nekončí a šťastná veselé Vianoce, by the way. Toto je posledný diel, ktorý vychádza pred štedrým večerom. Všetkým prajem, nech ten čas trávia so svojimi blízkymi, s veľa dobrým jedlom, drahými darčekmi, aby ste boli všetci šťastní. Aj keď na tejto show ešte veľa vecí, ktoré by sme mohli doladiť, som na ňu hrdý a dotiahli sme to až do 10. dielu, tak sa poďme vrhnúť rovno na témy. Hashtag Soros. To bol môj špek! Dámy a páni, George Soros sa podľa Financial Times stal osobnosťou roka a vlajkonosičom liberálnej demokracie. Čiže určitých pánov v zelenom teraz vykotilo. Áno, presne tak, ten George Soros, čo vyzerá ako cisár Palpatine zo Star Wars. George. Áno, ten istý George Soros, ktorý je často obviňovaný z... asi zo všetkého. Ale naozaj zo všetkého. Tak napríklad... z budovania svetovlády. Zo snahy nastaviť nový svetový poriadok. Z podporovania migrácie do Európy. Zo snahy zničiť národné štáty. Z ovplyvňovania volie prakticky všade na svete. Z financovania mimovládnych organizácií, ktorých jediným cieľom je destabilizovať krajinu. Z financovania štátneho prevratu. Napríklad na Slovensku. Tie veľmi násilné protesty. Zo snahy zlikvidovať svetovú ekonomiku. Z paktovania s jaštermi. A z toho, že sám je jašter. Ale z toho, že je satan. No ale hovorili by to, keby to nebola pravda. Však ale keď vlastne všetky svetové médiá vie zariadiť, aby bol mužom roka, nie? Mňa by teraz len zaujímalo, ako to vnímajú naši zákonodarci. Taký kapitán Danko. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Tak, k tomu nie je už naozaj čo dodať. Hashtag bye bye Satan. Keď už hovoríme o satanovi, viete o tom, že sa s ním došlo rozlúčiť niekoľko tisíc ľudí? V Amerike mali niektoré noviny dokonca titulku bye bye Satan. Čo je v preklade s Bohom Satan? Mekčeň? Jaký mekčeň? Dámy a páni, došlo k omylu. Nebola to rozlúčka so satanom, ale so šatanom. Náš milovaný hokejista definitívne zavesil hokejovú kariéru na klinec. Je to tak, s hokejom skončil jeden z najlepších slovenských hokejistov v našej krátkej histórie a zároveň autor nezabudnutelného tešenia sa kúkaj na moje gule. Priamo na ľade sa s ním rozlúčil napríklad Peter Bondra, autor zlatého gólu z roku 2002. Jano Lašák, z trojice infarktov z toho istého roka. Don, pozor pred bránou! Ježiš! A prostredníctvom odkazov sa pridali napríklad Malkin alebo Crosby. Ja osobne si spomeniem hneď na niekoľko zápasov, ktorých Miro hral a bol právom známy ako tichý zabijak. Ten, čo držal tým pokope, najužitočnejší hráč, nesepčil, nahrával. Trikom pred bránou, ktorým zmenil stav, vedel vždy potešiť. Mirec, šaty, zábavný aj v šatni. Miro, ďakujeme ti za fantastické výkony a prepáč, že som nemohol dojsť na to afterku, musel som točiť hashtag. Hashtag z domova. Pamätáte si, ako sme si v škole posielali listočky? Také tie malé odkazy typu Miloško, je to teba! To Zuzka si predla! A ja som sa teraz osral. Kde sú tie zlaté časy? Už sme z toho asi vyrastli. Teda, nie všetci. Taký Marian Kočner posielal listočky dodnes. Je síce pravda, že z väzenia a Ficovi, ale je to ten istý princíp. Len ich obsah bude asi troška iný. Komplikovanejšia teória. Majo mal cez svojho právnika Petra Tota posielať listočky bývalému hranatému predsedovi Smeru. Ten mal cez bývalého smeráka mamojku pracujúceho na ústavnom súde vybaviť, aby ho prepustili. To už kde sme? Fakt! Nedal mi to celú vec neokomentovať, ale nechcem sa k tomu viac vyjadrovať, je to absurdné. Normálne nebudem túto tému ani počítať, som to sem hodil ako taký bonus. Pozitívny vianočný bonus. Takže nás ešte čakajú tri témy. Ešte chudoba. Aj keď sa to tak zo správ televízii nemusí zdať, ľudia sa majú lepšie ako kedykoľvek predtým. Máme najdlhšiu priemernú dĺžku života v histórii. Aj napriek niekoľkým konfliktom máme najdlhšie mierové obdobie. Kriminalita je na rekordne nízkej úrovni. Rasizmus je rekordne nízky. Máme najlepšie technológie, najlepšie zdravotníctvo v histórii. Stop, teraz nemyslím na Slovensku. Je rekordne ľahké cestovať a spoznávať svet. Alebo sledovať Gogové cestovné vlogy. A máme internet. To neznamená len YouTube videá, ale prístup ku všetkému známemu poznaniu. Prakticky okamžite a takmer odkiaľkoľvek. A už si ani neuvedomujeme, aká mega vec to je. A to hovorím o oficiálnych štatistikách. Ono sa fakt môže zdať, že všetko je zlé. Čelíme klimatickým zmenám, všade na svete sa bojuje, ľudia si navzájom ubližujú. Ale porovnajte si to s akýmkoľvek iným obdobím v histórii a fakt sa máme dobre. A prečo to vlastne hovorím? Americký think tank zverejnil správu, v ktorom tvrdí, že v septembri ľudstvo dosiahlo mimoriadny spoločenský prelom. Podľa ich výpočtov začalo od tohto mesiaca tvoriť 50% ľudí strednú alebo vyššiu vrstvu. Prvýkrát tak od vzniku usporiadnej spoločnosti čelí chudobe menej ako 50% obyvateľstva. Chápete to? Chudoba klesla na svete o 75% za posledných 30 rokov. Samozrejme znamená to, že máme ešte extrémne veľa čo zlepšovať, ale sme na dobrej ceste. Hashtag Russian Rap. Dámy a páni, je to tu. Vladimír Putin vyhlásil vojnu. Repu! Mr. P, what you doing, boy? Lil P, tak by sa volal. Lil P, nes Putin? Ale ne.
Ne, už letí raketa, Ruský prezident uviedol, že chce dostať pod kontrolu šírenia a popularitu rap, aby nedošlo k degradácii národa. Podľa neho práve tento žáner ohlupuje ľudí. Tak ten si zniží preferencie, vlastne nie. U Putina to tak nikde není. Putin si uvedomuje, že zakázať rap by nedávalo zmysel. Jedným z troch hlavných pilierov tejto hudby je podľa neho totiž protest. Okrem sexu a drog. Práve skutočnosť, že v rapových songoch sa často hovorí o používaní drog, bere Putin nebezpečnejšiu ako používanie vulgarizmov. Zatiaľ sa o tom moc nehovorí, ale v Rusku sa začalo celkovo ostrejšie zasahovať proti reperom a dokonca aj niektorým autorom popu. Polícia tam nedávno zatkla repera s prezvukou Husky, ktorého texty sú o korupcii, chudobe a policajnej brutalite. Pod tlak sa dostali aj reperi Gone, Flat alebo Al J, prípadne popová spevačka Monetočka, alebo punkery Friendzona. Všetci museli rušiť koncerty buď kvôli nátlaku polície, alebo kvôli vyhráškám. Rozhodne je celkom nepokojivé, kam Rusko smeruje dlhodobo. A trošku mám obavu, či sa celý ten proces nezačína zrýchlovať. Ale časom zrejme uvidíme. Hashtag Megatrest. A na úplný záver som si nechal chuťovečku. Istý americký pitliak menom David Berry Jr. totiž dostal unikátny trest. Tento pitliak spustil v amerických lesoch doslova rampage. Kvôli trofejám pozabíjal niekoľko stoviek jeleniov, srncov a vysokej zvery. Usekol im hlavu a telo vždy nechal v lese. Keď sa úradom podarilo konečne chytiť a zatknúť, dostal nemalú finančnú pokutu. Rok si odsedí vo väzení, ale navyše bude musieť spraviť ešte niečo. Každý mesiac si bude musieť aspoň raz povinne pozrieť film Bambi. To akože, aby pochopil, aký je krutý. Dúfam, že aspoň raz ten netvor uronil slzičku. Ja osobne by som dal prednosť tomu, keby dlhšie posielal v base a ani by Bambi ho pozerať nemusel. Neverím totiž tomu, že by ho pozeranie Disneyovky dokázalo preučiť, veď to je len rozprávka. Dobre, možno to trošku zmení. Hashtag hry, filmy a knižné novinky. V prvej ukážke sa nám predstavuje nový Hellboy, ktorý si teraz zahrá David Harbour zo seriálu Stranger Things a môžeme sa na ňo tešiť v roku 2019 v lete. A na Slovensku bude od 16+. Niektorí starší diváci si možno pamätajú prvý diel Men in Black, ktorý vyšiel v roku 1997, dostal dve pokračovania a... No a teraz sme sa dočkali rebootu v hlavnej roli s hercami Chrisom Hemsworthom a Tessou Thompson. A nečudujem sa, že sa vám zdá táto dvojka známa, na Platne sme ich spolu totiž už videli. A hádajte kde? Filmové odporúčanie na tento týždeň. Podivotný prípad Benjamina Buttona. Film o mužovi, ktorý sa narodil so zvláštnou chorobou, ktorá mu spôsobuje starnutie opačne. Čiže narodil sa ako starý muž a stáva sa z neho postupne bábetko. Čudujem sa, ak ste o tom ešte nepočuli, len vám to pripomínam. Kultovky treba sledovať. A nakoniec tak trošku mix filmu a knihy. Smrteľné stroje v kinách totálne prepadli a môžu prerobiť až 100 miliónov dolárov. No knižná predloha stojí za prečítanie, tak ju pridávam ako odporúčanie na tento diel. OK, diváci, ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť pri tomto vianočnom dieli. Užite si sviatky, zavrite internet, zavrite počítač, buďte s tými, ktorých máte radi. A ako som hovoril, veľa žrádla, veľa darčekov, oddychu, šťastné a veselé Vianoce od Goga. Majte sa, vidíme sa na budúce. Čaute. Ho, ho, teda vaša. Dámy a páni, George Soros sa podľa Lafayette Lashvila Habžma. Haha, to je arabský diel dneska, prepáč, som sa zasekol.